Ak hľadáte spoľahlivosť, vyberte si Toyotu. Spoločnosť Toyota pripravila na túto jeseň atraktívnu ponuku pre firmy a podnikateľov v špeciálnej edícii Business. Rozhodnite sa pre kvalitu Toyota a využite zľavy až do výšky 3000 eur už pri kúpe prvého vozidla. Získajte navyše financovanie s výhodným úrokom s akontáciou už od 10%. Nepremeškajte limitovanú ponuku na celý rad osobných a úžitkových vozidel Toyota a získajte kvalitné auta do vašej firmy. Viac na toyota.sk. Vedieť predať, odkomunikovať a ponúkať pre vás a váš úspešný biznis 4 rozhlasové stanice je naozaj úspech, aj náš, aj váš. Rádioservisy s profesionalitou, skúsenosťami, prístupom a znalosťami dosahuje presné zameranie a oslovenie vybranej cieľovej skupiny a vie aj efektívne využiť vaše financie na reklamu. Rádioservisy dokáže kombináciou až 4 rádií týždenne osloviť viac ako 1 754 000 poslucháčov po celom Slovensku. Rádioservisy.sk. Povinné zmluvné poistenie a dopravný servis prináša rýchlepoistenie.sk. Poistenie auta na www.rýchlepoistenie.sk. Dopravný servis. Každých 30 minút. Presne tak, dopravný servis na Tenerok. A teraz jedna nehoda. V Bratislave na začiatku mostala Frankony od Petržalky. Ústavremávka ostáva v Bratislave na Trnavskej, Bajkalskej, Vajnorskej, Rožňavskej od mesta. Aj na viazde do Čace od Cvrčinovca či od Krása nad Kysúcov. No a tesno je aj v Žiline na Ľavobrežnej, Nemocničnej a Košickej na Martin. Odstavné auto zavadzia za Bratislavou smerom do Ivanky a pred Senicou od Kútov. Radar je za starou túrou na Nové Mesto, na D1 pri Trenčíne na Nemšovu, v Urmínciach merajú na Krabrany, v Rohožníci smerom do Vrábel a v Budatinskej Lahote na Čacu. Mobilné radary, R1, Zvolen, Bystrica, Čierny, Superb a v Raslaviciach fotí tmavý. Dopravné informácie sú zo Stella Centra. Ak viete viac, volajte 0904 75 75 75. Rýchle poistenie auta a dopravný servis prináša rýchlepoistenie.sk. Poistenie auta na www.rýchlepoistenie.sk. Rádio Anténa Rok.
kusy, napríklad ponúkam denne 25% slovenských skladieb. Ono je to ľahšie, ale myslím, že to ide. Thank you.
symfonický orchester San Francisco. Už túto sobotu od 19. iba na rádiu Antena Rock.
tomu, čo na Slovensku kedy vzniklo. Na tejto kapele sme všetci vyrastali. Dobre, ty možno nie, ale tvoji rodičia tiež. A chalani hrajú a tvoria stále ďalej. Mimochodom, vieš, že odohrajú svoj koncert aj na našej narodeninovej party. Toto je rádio Antena Rock. Thank you.